slovak.ch, tvoj švajčiarsky sprievodca. Dnes na tému pozor na pokuty za odpad vo Švajčiarsku. Ak ste vo Švajčiarsku noví, jedna z vecí, ktorá vás vie prekvapiť viac, než by ste čakali, je odpad. Nie preto, že by to bolo zložité, ale preto, že systém je veľmi premyslený a často nejednotný. Švajčiarsko má naozaj efektívny recyklačný systém. Veľká časť komunálneho odpadu sa triedi a spracúva. Základ je jednoduchý. Veci ako sklo, papier a kartón, kovy, PET fľaše sa bežne zbierajú oddelene na zberných miestach, niekedy aj priamo v obchodoch. Často existuje aj zber bioodpadu alebo kompostovanie, ale to už závisí od obce alebo mesta. A teraz to najväčšie prekvapenie pre nováčikov. Zvyškový odpad sa v mnohých obciach a mestách vyhadzuje do oficiálnych platených vriec. Práve to motivuje ľudí odpad minimalizovať. Čím viac triedite, tým menej zaplatíte. A ešte jedna dôležitá vec, ktorú je dobre vedieť. Za nesprávne vyhodený odpad môže hroziť pokuta. Najčastejšie vtedy, keď sa použijú nesprávne vrecia, odpad sa vyloží mimo pravidiel alebo sa niečo nechá pri kontajneroch či na ulici. V niektorých mestách existujú aj tzv. Odpadkoví detektívy, ktorí riešia nelegálne vyhadzovanie a vedia dohľadať pôvodcu odpadu, napríklad podľa listov či etikiet vo vreci. Preto tá najpraktickejšia rada je úplne jednoduchá. Otvorte si webovú stránku vašej obce alebo mesta a dohľadajte aktuálne informácie.